Ahoj, vítam ťa v novom videu. Dneska je 4. januára, čo znamená krátko po Silvestri a to je zrovna to obdobie, kedy si hrozne veľa ľudí, ak nie všetci, dávajú tie tzv. Silvestrovské predsavzatia a ciele pre nasledujúci rok, v tomto prípade 2026. Ako sa každoročne stáva u 99,99% ľudí, tak sa im tieto predsavzatia nepodarí splniť. Čiže ak sa toto istým spôsobom týka aj teba a dal si nejakým spôsobom nejaký cieľ na tento rok, ktorý chceš splniť, alebo niečo, čo chceš začať robiť, niečo, s čím chceš prestať, tak mám pre teba zo pár užitočných tipov, ako to neposrať a ako eventuálne sa k tomu cieľu dostať. Nie som ani psychológ, ani nejaký mentálny poradca, čiže netuším, jak tá psychológia za tým funguje, ani či nedám nejaké vyslovené takto to sprav, takto to bude fungovať. Budem hovoriť skôr z vlastnej skúsenosti, čo pomáhalo mne. Zároveň sa budem inšpirovať knižkou Atomic Habit, ktorú určite pozná každý jeden z vás. Je to asi najviac možno je preceňovaná kniha v oblasti nejakého self-improvementu a týchto vecí, ale je tam zo pár dobrých myšlenok, čiže určite ju odporúčam prečítať každému, kto sa o podobné veci zaujíma a asi by som rovno prešiel na tie body. Čiže prvá vec, ktorú by som spravil, keď máš nejaký cieľ alebo nejaké to predsavzatie, tak je vytvoriť si plán a vytvoriť si nejaký systém, ktorým sa k nemu dostaneš, pretože bez toho to je v podstate len myšlienka, čo ty chceš, ale má to ďaleko od reality. Hej, to je, keby som ja teraz povedal, že tu chcem mať do roka Lambo pred domom, ale viem, že to, že si to poviem, mi to auto neprinesie. Takže uvediem príklad. Povedzme, že je nejaký človek, ktorý chce schudnúť. Hej, chce schudnúť do leta, mať tehly na bruchu, vysekaný, možno nabrať nejaké svaly. Musíš sa myslieť, čo ťa v tomto prípade k tomu navedie. Teda asi začať chodiť do fitka a začať sa lepšie stravovať. Hej, tak vytvoríš si systém, začnem chodiť do fitka teraz do týždňa, kúpim si permanentku, prípadne si zaplatím aj osobného trénera, aby som tam nerobil ten prvý rok kokotiny, ako to máme všetci vo zvyku. Hovorím zo skúseností, tiež keď som začal cvičiť, tak som robil sračky a začnem si počítať každý deň. Každé jedno jedlo, čo zjem, makra, bielkoviny, zapísať si do kalorických tabuliek a prispôsobovať môj jedálniček tomu, čo chcem. Toto proste budem robiť následujúcich 6 mesiacov a eventuálne sa k tomu, že schudneš, že bude vyzerať dobre, dostaneš. Čo je ale dôležité, tak je proste sa toho plánu držať a neupustiť do toho. Hej, lebo tým sa dostávam vlastne k druhému bodu a to je odosobniť sa od toho samotného cieľa. Pretože ty keď budeš celý čas držať v hlave, že niečo chceš, tak si zároveň sugeruješ, že to stále nemáš a to ťa môže extrémne demotivovať, frustrovať a budeš sa cítiť kvôli tomu na piču, hej. Ja napríklad osobne som si minulý rok založil firmu a samozrejme proste môjim cieľom je tam byť v čo najväčšom zisku, ale zároveň viem, že sa k tomu takto nedostanem a keby stále každý jeden deň mám rozmýšľať nad tým, že furt nemám, vymyslím si 10 litrov mesačne príjem, tak by ma to sralo a bolo by to na hovno, hej. Musíš sa na to pozerať z toho kratšieho hľadiska. Proste trackovať si ten progres, sledovať si tie menšie podciele, zamýšľať sa, spravil som dneska všetko preto, aby som bol k tomu bližšie. Posunul som sa niekam oproti minulému týždňu a tieto malé víťazstva ťa budú oveľa vyššie motivovať v tom pokračovať a budeš sa cítiť dobre aj počas tej tvojej cesty k tomu cieľu. Ono eventuálne je to o tom mať radosť proste z tej cesty, z toho budovania k tomu cieľu, než z toho cieľa samotného. Hej, viete, jak sa hovorí, človek, ktorý rád beží, tak sa dostane ďalej ako človek, ktorý má radšej ten cieľ, alebo nejako podobne hovoríme na tieto motivačné skopičiny, nie som. Ale hej, proste vážiť si tie malé zlepšenia, tie malé viny a brať to skrátka. Keď plánuješ a nastavuješ si tie ciele, tak pre mňa si nastav takto veľký ten cieľ, ale už keď na tom pracuješ a robíš, tak sa na to pozeraj z toho úzkeho hľadiska. Budeš sa cítiť oveľa lepšie a oveľa viac ťa to bude baviť. Tým by som zároveň sa dostal možno aj k tretiemu bodu, že, jak už som spomínal, začnem si to nejak zapisovať, trackovať ten svoj progres každý jeden deň, či už formou denníkov, či už formou nejakých videí, nehovorím, že má byť z teba youtuber, ale proste, keď si každý deň dáš takto kameru pred seba
povieš, čo si spravil, ako si to spravil, bla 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 a neviem, uložíš si to alebo si to dáš na YouTube ako súkromne a za nejaké 3 mesiace sa na to spätne pozrieš, tak kámo, spraví ti to, že neskutočnú radosť, keď vidíš, že kam si sa posunul. Je to fakt fajn, odporúčam to, teraz ti to asi príde ako blbosť a zbytočnosť, ale je to fakt super kúknúť sa spätne na to, že aký si spravil progres. A ešte jeden taký malý tip, ak máš tú možnosť, alebo ak si to ešte neurobil, tak nehovor o tých tvojich cieľoch nikomu, alebo nehovor to proste veľa ľuďom. Pretože ty, keď tú danú vec vykvákaš všetkým tvojim známym, hej, napríklad chcem chudnúť, tak buď budú o tebe pochybovať, alebo to zoberú na ľahkú váhu. V konečnom dôsledku ich to aj tak nezaujíma, ale budeš celý čas cítiť taký tlak z okolia, že už si im to povedal, že už to musíš dodržať a to ťa zároveň tiež bude demotivovať o to viac, keď tam ešte nebudeš. Že najlepšie je, keď proste niečo chceš, nechať si to pre seba, niekam si to napísať na kartičku, schovať to do šuflíka a nezakladať si na tom, že teraz to musím spraviť, pretože som to povedal tomu a tomu a tomu, hej, aby som nebol za blbca. Koniec koncov nech robíš, čo robíš, nemal by si to robiť kvôli iným ľuďom, ale mal by si to robiť hlavne kvôli sebe. Nechcem ťa sklamať, ale asi nebudeš šťastný nikdy. Tým sa dostávam vlastne ku koncu tohto videa. Nečakám, že to bude mať nejaké zľadnutia alebo dosahy, predsa len toto je hodne začínajúci kanál, ale ak to čo len jedného z vás inšpiruje alebo mu pomôže, tak to je v podstate všetko, čo od tohto videa chcem. Ak sa ti to páčilo, tak samozrejme nezabudni nechať like, odber a napíš do komentu, aké si dal novoročné predsavzatie, ak si nejaké dal. Zatím